Zrejme, keď chlapci sa prezlekli za dievčatá a tancovali zvoláčku. Tobias, prečo by si ľuďom odporúčal práve Boborland ako letný detský tábor? Lebo je to super tábor. Nájdete sa tam partiu a sú tam super aktivity. Matej, na akú aktivitu sa v letnom detskom tábore Boborland 2026 tešíš najviac a prečo? Najviac na krst, lebo tam je to netypická, netradičná aktivita a na 10 boj, lebo je to napínavé, tam súťažiť aj pozerať sa na nich, ako vyhrajú. Dominika, ty ako človek, ktorému už jeho táborový svet skončil, čo by si odporúčala ľuďom, ktorí budú tento rok tiež končiť kvôli veku? Ja by som určite odporúčala, aby si užívali každú jednu minútu v tomto tábore a že by sa za seba nehambili. Už tretí človek s týmito istými okuliarmi. Vinco, otázka na teba znie, čo je tvoj obľúbený moment, ktorý si zažil v táboroch Boborland? Zrejme, keď chlapci sa prezlekli za dievčatá a tancovali zvoláčku. Pri akej aktivite, alebo čo je príbeh za tým? Bola to aktivita Boborland má talent a bolo to úžasné. Prečo dôverujete práve Boborlandu ako letnému detskému táboru a prečo ste sa rozhodli dať deti práve sem? Lebo deti milujú Boborland, milujú Bobra a Sima je tak strašne zodpovedná, že jednoducho nemáme obavy. No a posledná otázka dneška bude, prečo práve Boborland? Lebo Boborland je super!